Nejhorší vlastnosť Slováku. Kámo, to je tak dané, že o tom ani nikto nemôže pochybovať. Závisť. Kebyže je olympiáda v závisti, tak Slováci sú prví. Lebo napríklad, tak chodíš často do Ameriky, keď si dobre oblečený a ideš po ulici, koľko ľudí ťa zastaví, že cool outfit, alebo že sa im páči, ak si oblečený. Veľa. A usmejú sa na teba. U nás, keď si dobre oblečený, tak povedia, že to je fake. Alebo proste si ťa obzerajú ako kokota, lebo ich bolíš v oku. A druhá vec je, akoby strašne veľa ľudí u nás má o sebe väčšiu mienku, ako v skutočnosti by mal mať. A to je podľa mňa najviac crazy. Vieš, ak spoznáš človeka, ktorý je kokot? Jak? Keď sa baví s niekým, kto je nad ním, alebo rovnako populárny, alebo prospešný ako ty, tak väčšinou sa s tebou baví rovnocenne, alebo dokonca ti skáče šípky do ryti. Ale v momente, ak s ním prídeš do reštaurácie a príde čašník, alebo príde nejaká pani, ktorá chce len upratať niečo a baví sa s ním jak s kusom hovna, tak vieš, že je to kurva kokot.